ale sme tu dnes kvôli jednej novinke, ktorá veríme, že kvôli alebo vďaka hokeju úplne nezanikne a skôr naopak si myslíme, že je natoľko nová a zaujímavá, že zarezonuje na slovenskom trhu. Ja urobím taký krátky úvod, určite už aj z nápisu vidíte, že budeme hovoriť o mobile, tak len takú krátku retrospektívu do histórie. Pamätáme si mnohí z nás na rok 1998, bol som dosť malý ešte vtedy. Globtel priniesol reálnu mobilizáciu, priniesol telefón Sony Ericsson za euro. Nebolo to len líderstvo na rezidenčnom trhu, ale neskôr ten rezidenčný trh stiahol aj ten biznis trh, na ktorom sme aj dneska so 62% podielom jednoznačným lídrom. Celkovo sme do dnešného dňa od toho momentu, kedy sme uviedli jarnú mobilizáciu spred 13 rokov, predali takmer 33 milióna telefónov, buď za korunu alebo za euro. Čiže niekde, kde v tej cenovke bola jednotka, i keď nemôžeme úplne korunu brať ako euro, ale proste za symbolickú cenu. Celkovo sme do dnešného dňa predali takmer 7 miliónov dotovaných telefónov. Celkovo sme pre vašu informáciu uviedli na trh od momentu jarnej mobilizácie spred 13 rokov takmer 500 rôznych modelov telefónov. A ďalšia informácia hovorí o tom, že priemerný zákazník u nás už vymenil 4 telefóny. To znamená, že prejavil 4-krát dôveru, 4-krát si zobral dotovaný telefón. Priemerná cena u nás kupovaného dotovaného telefónu dosahuje 24 eur. Približne 40-50% zákazníkov si kúpuje telefóny za euro, potom tam máme samozrejme aj smartfóny, iPhony. Ak toto celé spočítame, tak ten priemer je nejakých 24 eur, ale skutočne tam už zohľadňujeme aj tie drahé telefóny. Až 95% našich postpaidových zákazníkov v báze má dotovaný telefón. Čiže tá dôvera zákazníkov v dotované telefóny a v telefóny v prospech Orange tu jednoznačne je. Aktuálna situácia. Zopár faktov z prieskumu trhu, ktoré ukazujú dôležitosť telefónov pre zákazníkov. Môžeme povedať, že telefón je skutočne kľúčový atribút pri rozhodovaní sa o tom, ktorému operátorovi dá zákazník dôveru. 40% váha atribútu v prípade mobilného telefónu 28, je to v prípade minút do všetky siete 21 do vlastnej siete a podobne. Iný dôkaz toho, že to je fakt pre zákazníkov dôležité, je to, že keď si zákazník kupuje telefón už aj dnes, tak v zásade od momentu, kedy si ten telefón kúpil alebo vymenil, už 20% uvažuje nad tým, aký si kúpi v budúcnosti ďalší telefón. Ak sa pozrieme na to, koľko zákazníkov predtým, než im končí zmluva, uvažuje znovu sa zaviazať a zobrať si dotovaný telefón, tak sú to 2/3. A celkovo môžeme hovoriť v našej databáze, že 74% zákazníkov deklaruje záujem zobrať si dotovaný telefón so zmluvou, 20% zákazníkov deklaruje záujem paušálu bez telefónu a ten zvyšok je ešte nerozhodnutý. Tu hovoríme o našich vlastných zákazníkoch, lebo aj táto aktivita, ktorú vám teraz kolega predstaví, je venovaná našim vlastným zákazníkom. Čiže tu nehovoríme o celkovom trhu, tu hovoríme o tom, že čo je dôležité pre našich vlastných zákazníkov. A pre zákazníkov, ktorí sa takisto vracajú od konkurencie ku nám, a vieme, že väčšina z tých zákazníkov, ktorá či už preportuje, alebo rozhodne sa zmeniť operátora za Orange, využíva našu ponuku dotovaných mobilných telefónov. Čo je pozitívne, je, keď hovoríme o nejakom návrate zákazníkov alebo príchode zákazníkov od konkurencie do Orange, tak ten trend návratu zákazníkov od konkurencie smerom Orange postupne narastá, objavujú sa prví zákazníci, ktorí sa vracajú späť. A aj táto aktivita, ktorá bude vám neskôr predstavená, má práve na pomoc tomu, aby sme tých zákazníkov presvedčili, že Orange je pre nich najvýhodnejší operátor. Sú také tri základné skupiny dôvodov,
skutočne každá má skoro 30% a potom sú tam také drobnosti. Prvý dôvod je ten dôvod, že zákazníci si uvedomili, že sa vyčlenili z orangeovej rodiny. Čo to znamená? Vyčlenili sa z orangeovej rodiny, kúpili si O2 kartu a zrazu ich iní Orange zákazníci, ktorí majú nekonečné volania svojim, nemohli volať zadarmo. To znamená, že prestali prijímať hovory od iných orangeových zákazníkov, lebo každý jeden hovor z Orange do O2 je spoplatňovaný cenou za minútu. A keďže už dneska máme bázu približne 30% pospätovej 30% pospätovej bázy alebo 35% pospätovej bázy, ktorá má nekonečné volania, tak tento benefit tí zákazníci stratili a napriek tomu, že mohli oni volať, strátili tú výhodu byť volaní zadarmo a tá ich komunikačná potreba výrazne klesla. To je prvý dôvod. Druhý dôvod je to, že si časť zákazníkov uvedomila, že predsa len nemôžu zostať natrvalo s tým pôvodným telefónom a zistili, že v O2 je potrebné si kúpiť ten telefón za plnú cenu alebo na splátky. To znamená, že uvedomili si to, že predsa len ten telefón tam chýba. A tretí dôvod je rovnako 30%, že časť zákazníkov zistila, že v tej lokalite, v ktorej oni používajú to O2, nemá O2 dostatočne dobrý signál alebo pokrytie. Čiže to sú také tri základné skupiny dôvodov, pre ktoré sa prví zákazníci začínajú postupne vrácať a ten trend je pomerne razantný. Takže veríme, že touto aktivitou to ešte viac posilníme. To, že Martin hovoril o telefónoch, nie je náhoda. Úzko to súvisí s tým, čo ideme spúšťať od zajtra 29. apríla. Zajtra spúšťame nový princíp, novú iniciatívu, ktorej hlavným princípom bude, že zákazníkovi ponúkneme možnosť, ako sa dostať k dotovanému telefónu za 1 euro aj bez záväzku, bez nutnosti podpisovať ďalšiu viazanosť. Mobilný telefón týmto spôsobom a touto novou iniciatívou a princípom sprístupňujeme teda ešte širšiemu portfóliu zákazníkov, než sme to robili dodnes, keďže zákazník dnes musel v zásade podpísať nejaký záväzok, zaviazať sa na 24 mesiacov, zákazník bude mať odteraz možnosť, ako sa dostať novému peknému telefónu za 1 euro aj bez tejto nutnosti. Ako bude fungovať ten základný princíp? Čím väčší súčet faktúr zákazník vygeneruje od momentu, kedy sa stal neviazaným zákazníkom, tým lepší telefón za 1 euro môže zákazník získať. Prejdeme si aj v konkrétnom príklade tabuľku, aká je tam tá priama závislosť, ktorý zákazník má na konkrétny telefón nárok a za akú cenu. Čiže vľavo vidíte, ako rastie kumulatívna výška faktúry a vpravo vidíte, ako klesá akciová cena telefónu. Je všimajte symbolicky ten pomer aj v konkrétnych sumách, je naozaj ten princíp, čím väčšia suma vygenerovaných faktúr, tým väčšia výhoda vzniká na strane zákazníka. Čo je cieľom tejto aktivity a prečo ju robíme? Zavádzame týmto spôsobom absolútne nový princíp na telekomunikačnom trhu. Garantujem vám, že takáto vec tu ešte spustená nebola. Keď sme sa pozerali s kolegami aj do okolitých krajín, tak sme to nenašli ani taký. No a meníme svojím spôsobom aj to, čo som už spomínal, ten náš prístup voči zákazníkom, ktorí sú neviazaní, ktorí preferujú túto variantu pred viazanosťou. Ako to celé bude fungovať? Zákazník pod vplyvom komunikačného posolstva, ktoré odčíta z reklamy, prichádza na predajné miesto pod vplyvom informácie, že môže dostať telefón za 1 euro bez viazanosti. Zákazník teda prichádza na predajné miesto, predajca overuje zákazníkov nárok na túto ponuku. Zákazníkovi okamžite vzniká nárok, ako sa dostať telefónu za 1 euro, ak splňa nasledujúcu nutnú podmienku. To vie, že súčet faktúr, odkedy sa stal neviazaným zákazníkom, dosiahne sumu 60 eur alebo väčšiu. Stále platí, že čím je väčší tento súčet faktúr, tá kumulovaná výška, tak tým lepší telefón za 1 euro môže získať, alebo k tým väčšej výhode sa dopracuje. Zákazník má k dispozícii nasledovne dve možnosti. Buď odchádza z predajne naozaj neviazaný a odnáša si so sebou telefón za 1 euro, za malú chvíľu si prezrieme to portfólio telefónov, ktoré bude mať k dispozícii, alebo sa rozhodne danú výhodu, ktorá mu vzniká, premietnúť do ešte väčšieho zníženia ceny dotovaného telefónu, ak sa rozhodne podpísať záväzok. Napríklad vám to aj vysvetlím.
Aké bude to portfólio telefónov, ktoré zákazník môže získať, ak sa rozhodne nezaviazať sa a trvá na tom, alebo chce využiť svoju možnosť, ako sa dostať telefónu za 1 euro. Do tohto portfólia sme zaradili, ak sa nemýlim, 8 telefónov od Nokia. A pozrieme sa na priamy vzťah medzi tým, akú kumulovanú výšku faktúr zákazník vygeneroval a aký telefón si môže odniesť za 1 euro. Ak zákazníková fakturácia, ešte raz prizvukujem od toho momentu, ako sa stal neviazaným zákazník, dosiahne 60 eur, zákazník môže odísť z predajného miesta s telefónom Nokia 1616 za 1 euro. Ešte raz, bez nutnosti podpísať akýkoľvek ďalší záväzok, bez nutnosti viazať sa. Ak zákazníková fakturácia dosiahne sumu cez 120 eur, zákazník môže odísť s telefónom 1616, takisto za 1 euro, alebo už s výhodnenou cenou ostatných 8 telefónov, ktoré sú v portfóliu. A takto to pokračuje ďalej a ďalej. Zákazník, ktorého kumulovaná faktúra je medzi úrovňou 240 a 360 eur, už má k dispozícii na výber z dvoch telefónov, ktoré si môže odniesť za 1 euro. Zákazník, ktorý má fakturáciu vyššiu, už má k dispozícii 3 telefóny a tak ďalej. Až posledný zákazník, ten nazvime ho najbonitnejší, ktorý nám vygeneroval od momentu, keď sa stal neviazaný, a toto môžu byť kľudne roky dozadu, kľudne to môže byť 5 rokov, môže vyberať za 1 euro z celého portfólia 8 Nokia. Ak sa zákazník rozhodne zaviazať pod vplyvom tej informácie, že mu ponúkneme danú výhodu ako extra zľavu na už akciovú cenu telefónu, tak to bude vyzerať asi následovne. Predpokladajme, že zákazník má paušál Classic 100 plus XXL, viazanosť mu skončila niekde v okolí leta, jesene minulý rok, to znamená, že už 8 mesiacov je neviazaný a vieme, že daný zákazník, pán Igor, generuje mesačne fakturáciu zhruba na úrovni 30 eur. To znamená, že za daných 8 mesiacov nám vygeneroval už 245 eur, čo ho opravňuje odísť s telefónom za 1 euro, podľa tabulky, ktorú sme si prechádzali pred malou chvíľou, alebo takýto zákazník bude mať pridelenú extra doplnkovú zľavu, ktorú môže využiť na rámec štandardnej dotácie. To znamená, že keď sa páči pánovi Igorovi nejaký iný telefón, ako sme si ukázali tých 8 Nokia, dajme tomu tento Samsung Galaxy 3, tak môže odísť tým novým telefónom nie za plnú predajnú cenu 205 eur, čo je mimochodom aj štandardná trhová cena, nie za akciovú cenu telefónu 49 eur, ktorá prislúcha danému dotačnému levelu, do ktorého pán Igor spadá, ale aplikujeme mu nad rámec tejto ceny ešte aj tú doplnkovú zľavu, na ktorú má nárok, a pán Igor odchádza z predajného miesta s novým krásnym telefónom za 9 eur. Toto je teda v jednoduchosti popísaný ten princíp, ako možno využiť danú výhodu. Myslím, že môžeme si pozrieť spod a môžeme prejsť na otázky a hlbšiu diskusiu k danej téme. Tak toto bola v stručnosti vlastne ponuka, ktorú prinášame. My to ani nenazývame ponuka, lebo je to v podstate princíp a my sme si to zadefinovali, že je to princíp, ktorý by mal byť trvalou súčasťou našej ponuky. A tým, že sa vlastne menia obchodné podmienky pre neviazaných zákazníkov. A síce asi ste si všimli, že zatiaľ sa to vzťahuje len na nejaký obmedzený 8 teda telefónov alebo modelov Nokia. My by sme boli radi, a táto otázka si aj príde, takže vám rovno neodpovedám. Ale možno detailnejšie kolega, čo s tým ideme v budúcnosti urobiť. Ja na to nadväžem, teda už teraz, keď si tú tému nastolil. To, že sme išli do tej prvej fáze spustenia daného princípu do spolupráce s Nokiom, nie je náhoda. A tým hlavným argumentom je, že 60% našich neviazaných zákazníkov dnes Nokiu má. To znamená, keď sme chceli takúto aktivitu spustiť, hľadali sme vhodného partnera na spoluprácu, na to prvé kolo nám to vyšlo na Nokiu, ale máme samozrejme v záujme to portfólio telefónov pre neviazaných zákazníkov, ktorí sa chcú dostať telefónu za 1 euro rozširovať. Od teraz v podstate bude môcť predajca ponúknuť zákazníkovi aj akciový telefón bez viazanosti. Takže a zákazník sa bude môcť samozrejme sám rozhodnúť, čo je pre neho výhodnejšie.